Moje meno je Peťo, toto je Filipova dielňa a vy sledujete S kožou na trh. Priatelia, vítajte pri prvom videu na tomto kanáli. Všetkých vás vítam a asi mi prináleží povedať, prečo som sa vlastne rozhodol točiť takéto videá a niečo k tomu hovoriť. Priatelia, možno ma mnohí poznáte, ale predpokladám, že skôr nie, buďme realisti. Som prostý remeselník, pracujem s kožou, šijem rôzne peňaženky, kabelky a veci, ktoré dá sa povedať, že spĺňajú atribúty tzv. Everyday carry, čiže potreby denného nosenia. Trošku ma ale zamrzal fakt, že som si všimol takú vec, ktorá sa deje. Rozmohl sa nám tady takový nešvar. A to je, že ľudia nedokážu oceniť remeslo a zároveň hovoria, že nie je konkurencieschopné voči veľkým reťazcom. No a práve to je niečo, čomu sa ja chcem venovať. Chcem vám ukázať, že remeslo práve naopak je veľmi konkurencieschopné a práve stačí oveľa menej, ako si mnohí z nás myslia, aby nám to remeslo vstúpilo do životov a bolo našou súčasťou o mnoho dlhšie, než sa možno plánovalo, alebo než sme si mysleli, že to tak bude. Čože? Viacero ľudí totiž má názor, že remeslo nedokáže konkurovať veľkým reťazcom, ako je napríklad fast fashion, či už je to nejaká väčšia značka, menšia značka, alebo globálne značky, ako je Shein alebo AliExpress a predajcovia na nich, ktorí vyrábajú produkty, ktoré sú povedzme menšej kvality, ale zároveň ten ich náklad je obrovský. To znamená, že ich vstupná cena na trhu je úplne mizivá proti tomu, čo my ako remeselníci ponúkame našim zákazníkom. Naopak, na druhej strane, sme tu my, remeselníci, ktorí vyrobíme tovar, ktorý vydrží niekoľkonásobne dlhší čas funkčný a je možné ho opraviť, čo pri produktoch z veľkých reťazcov je len málo kedy možné. Nože, tu som ja, ktorý sa vám snaží túto myšlienku vysvetliť, ukázať a možno aj do budúcna vám priniesť niečo, čo bude pre vás zaujímavé, čo bude pre vás prínosné a zároveň vám ukázať, že koža nie je genuine leather, ktorú si kúpite za 5 eur niekde v obchode, ale zároveň to nemusí byť tak drahé, ako si myslíte, že to je a môže vám to vydržať niekoľkonásobne dlhšie, než čakáte. Aké je tvoje krstné meno? Moje krstné? Kto je Filipova dielňa? Filipova dielňa je značka, ktorá vznikla ako odpoveď na dvojgeneračnú absenciu tejto milej záľuby alebo remesla, ak to chceme nazvať takto v našej rodine, keďže môj prastarý otec bol šuster tu v Banskej Bystrici a obuvníci mali takú tradíciu, že sa chodilo do niekoho opravovať ako na dedine, tak Filip je moje priezvisko, čiže chodilo sa do Filipov, preto vznikla značka Filipova dielňa. Nuž a tu som ja, 2 generácie neskôr, po mojom prastarom otcovi, som sa vrátil k tvorbe z koži. Tvorím výhradne ručne, nemám ani šiaci stroj, pretože som ho zatiaľ nepotreboval a ani ho nechcem, pretože ma baví šiť ručne a celý proces od A po Z, na rozdiel od niektorých iných tvorcov, držím kompletne v rukách. Mein taktik skúsiť šušen. Možno si nedokážete predstaviť, aké jednoduché je začať. A od toho som tu ja. Úprimne, nikto iný vám nedokáže povedať toľko informácií, ako začať, ako ten, ktorý to niekoľkokrát urobil, respektíve mal tú skúsenosť relatívne skoro a veľmi dobre si to pamätá, čo všetko bolo treba. A áno, je pravda, pokiaľ sa rozhodnete začínať s remeslom, tak to brašnárstvo je ako prvý nápad úplne najväčšia blbosť. Prečo? Jednoducho pomerne vyššie vstupné náklady a kým sa zdokonalíte, to trvá dlho. Ale tu chcem povedať, že to stojí za to, pretože ten výsledok naozaj je
krajší, než si mnohí predpokladajú, než mnohí čakajú a práve v tom spočíva krása remesla, že sa časom zdokonalujete a vaše výrobky vznikajú od určitého momentu na nejakej úrovni kvality a tá časom len a len stúpa. Kdo se ptal na tvoj názor? Takže tento kanál by mal vlastne slúžiť hocikomu, kto má rád ručné práce, remeslá a nevie si možno dať rady, ako začať s tvorbou, čo mu všetko bude treba, kde začať svoje prvé kroky, kam ísť, kde zohnať kožu, aké vlastne náradie bude treba. A tu ponúkam aspoň niekoľko odpovedí na tieto otázky a zároveň vás chcem vyzvať, aby ste si hneď pozreli ďalšie video, pretože tam zodpoviem to najdôležitejšie. Pozrieme sa na taký krátky prehľad toho náradia, ktoré vám naozaj treba, čo nie je marketingový ofuk a čo naozaj využijete. Takže tu je v krátkosti len predstavenie mňa, predstavenie kanálu a hneď keď si kliknete na ďalšie video z tohto kanálu, tak uvidíte, že tam sa už pustíme naplno do toho všetkého, čo nám bude treba. Začnite. Keď som začínal, tak bola korona. Vtedy nás začínalo pomerne veľa, takže ono to nie je nič výnimočné, ale čo je dôležité je povedať to, že obchody, ktoré ponúkali vybavenie pre brašnárov, tak aj tak boli všetky vlastne ďaleko a nebolo možné ich navštíviť osobne, poťažmo všetko sa dalo objednať len cez internet. Nuž a v tom je možno aj výhoda, pretože toto sa aj trošku zmenilo, ale zároveň to ponúka obrovské množstvo možností dnes, pretože už to nie je o jednom obchode, už to nie je o dvoch remeselných potrebách, ale už je to o tom, že celý svet tvorí s rovnakými materiálmi, s rovnakými nástrojmi. Takže všetko sa dá vyriešiť a čo je dôležité, nikdy neprestať. Naozaj treba sa zaťať a bojovať. Tak bojuj, ne? Vždy ten výsledok začne za seba hovoriť sám. Takže skôr než začneme na ostro, tak tu bude vlastne koniec tohto videa. Veľmi pekne vám ďakujem, pretože séria S kožou na trh nebude len o tvorbe z dielne, ale bude to o viacerých možnostiach a možno sa priučíte aj nejakému inému remeslu, takže ak vás tento koncept oslovil, tak nezabudnite dať like, možno mi napíšte komentár, čo by ste radi videli, čo by vás zaujalo, pretože mám aj známych kamarátov a priateľov, hlavne z komunity remeselníkov, ktorí tiež tvoria a bolo by zaujímavé vidieť s nimi takisto nejaké ich pohľady na vec a ich remeslo. Takže ak vás takýto koncept zaujal, určite nezabudnite dať like, komentár a ak by ste náhodou chceli vidieť viacero takýchto videí, nezabudnite dať odber, pretože iba tak sa dozviem, že je to pre vás zaujímavé a máte o to záujem. Z dnešného videa je to naozaj všetko. Ak vás to zaujalo, neváhajte a kliknite niekde sem, kde uvidíte ďalšie z mojich videí, kde si budete môcť zistiť všetky informácie, aby ste mohli začať vyrábať svoje naozajstné, reálne kožené výrobky. Ja vám ďakujem za váš čas a pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.